Predstavte si obežnú dráhu Zeme ako akúsi kozmickú húsenkovú dráhu. Počas jazdy prechádzame popri plynových mračnách. Môžeme sa priblížiť k čiernym dieram. Alebo k iným hviezdam. Či dokonca vybuchujúcim supernovám. Ktorýkoľvek z týchto objektov nás môže zahubiť. Znie to neuveriteľne? Možno, ale je to pravda. Život na Zemi mohol úplne vymiznúť už aspoň 20 krát. To však nie je všetko, pretože sa to určite stane znovu. Let vesmírom so sebou prináša veľké nebezpečenstvo. Nie je to len v tom, že sa pohybujeme, ale aj v tom, kam vlastne smerujeme. Naša planéta pravidelne prelieta cez niektoré z najnebezpečnejších oblastí galaxie. Ak by sme mohli zrýchliť čas a sledovať obežnú dráhu Zeme cez galaxiu a okolo galaxie, vyzeralo by to ako veľmi, veľmi rýchly kolotoč. Slnko a planéty by sa pohybovali hore-dolu. Súčasne by veľmi rýchlo rotovali okolo galaxie. Jeden obeh trvá 250 miliónov rokov, no cez jej najrušnejšiu časť prechádza naša Zem raz za 30 miliónov rokov. Práve táto oblasť je veľmi nebezpečná. Každých 30 miliónov rokov prechádza Zem oblasťou preplnenou hviezdami. Práve preto sa každých 30 miliónov rokov dostáva život na Zemi na pokraj zániku. Je to náhoda? Here is our galaxy. Tu máme našu galaxiu. Obrovskú plochú palacinku obsahujúcu 40 miliárd hviezd, ktoré sú v sústavnom pohybe. Najjasnejšie miesta sú práve tie, kde sa nachádza najviac hviezd. Práve tam sú nebezpečné zóny. A táto hviezda je naše Slnko. V tejto chvíli sa nachádza práve tu. Je to len malá bodka v mračne hviezd, ktoré tvoria našu galaxiu. Ak sa však pozriete bližšie, uvidíte, že sa hýbe. Neubieha len okolo galaxie, ale pohybuje sa hore-dole. A tam, kde ide Slnko, ide aj Zem. S pravidelnosťou hodiniek sa predierame nebezpečným priestorom. V tom čase sa naše šance na prežitie výrazne znížia. Funguje to takto. Toto je naše Slnko. Každý z týchto bodov je samostatná hviezda. Vždy, keď sa Slnko kolíše hore-dolu našou galaxiou, míňame celé milióny hviezd. A tam, kde je ich najviac, tam je nebezpečenstvo najväčšie. Ostatné hviezdy pre nás predstavujú nebezpečenstvo kvôli silným účinkom ich gravitácie na našu slnečnú sústavu. Ak poletíte ďaleko od Slnka, od Zeme a od ostatných planét, nakoniec narazíte na toto. Kusy ľadu, celé bilióny. Ohromný oblak rozprestierajúci sa vesmírom. Ak sa nejaká hviezda priblíži, jej gravitácia naruší oblak a vymrští kusy ľadu k Slnku.
16 kilometrov široký oblak sa vydáva rýchlosťou 50 kilometrov za sekundu na svoju cestu do srdca slnečnej sústavy. Potrvá mu to aspoň 1 000 000 rokov. Tieto obrovské snehové gule však poznáme pod iným menom. Sú to kométy. Na ceste k Slnku sa zahrejú a vychrlia žeravý plyn a prach. Po celom vesmíre zanechávajú za sebou ohromné stopy. Nazývame ich chvost kométy. Ak táto kométa nezasiahne Slnko, preletí okolo a von. Presviští okolo Merkúru a gravitácia planéty zmení jej dráhu. Nakoniec preletí popri Mesiaci a naberie kurz Zem. Presne toto sa stalo s dinosaurami pred 65 miliónmi rokov. Koľko času nám ešte ostáva? Zatiaľ sme mali šťastie. Ak sa pozriete do histórie života na Zemi, zistíte, že priemerná dočka života jedného druhu je len niekoľko miliónov rokov. Práve tak dlho sú tu ľudia. To neveští nič dobrého pre budúcnosť ľudskej civilizácie tu na Zemi. Naposledy sme cez nebezpečnú zónu prešli pred 1 000 000 rokmi. To však neznamená, že sme v bezpečí. Práve toľko totiž potrebujú kométy, aby si našli cestu do našej slnečnej sústavy. V júli 1994 narazila jedna z nich priamo do Jupitera, kam ju pritiahla jeho obrovská gravitácia. Tieto rozmazané fotografie prinášajú svedectvo výbuchu obrovských rozmerov. Zničil územie väčšie než celá naša planéta. Ak by Jupiter nepreťal dráhu kométy a tá by zasiahla Zem, mohol to byť náš koniec. Povedal som, že máme šťastie. Jupiter nás nezachránil len prednedávnom. Zachránil nás už niekoľko tisíckrát. Robí to už od počiatku slnečnej sústavy. Bez neho by život na Zemi nikdy ani nezačal. Pamätáte si ešte na tie meteority na počiatku vývoja slnečnej sústavy? Vtedy ich sem smerovalo také množstvo, že by život nemal žiadnu šancu. Zmenil to práve Jupiter. Jeho silné gravitačné pole pohltí všetko, čo sa priblíži príliš blízko. Teraz sledujete zrýchlené zábery. Každá sekunda znamená 1 000 000 rokov. Jupiter umožnil vznik života na Zemi, znášal paľbu meteoritov a chránil našu planétu. Vlastne to robí dodnes. Na nešťastie sa príval meteoritov nikdy nezastaví. Skôr či neskôr sa naše šťastie unaví, rovnako ako v prípade dinosaurov. Jupiter jednoducho nezachytí všetko. A jeden meteorit úplne stačí, napríklad tento.
question is, Otázkou ostáva, čo s tým urobíme. Zdá sa, že máme problém. Tento asteroid je obrovský. Má priemer 55 kilometrov. 100 miliónov tón vážiaci objekt obklopuje závoj prachu a trosiek. Rýchlosťou takmer 44 km za sekundu letí priamo k Zemi. Čo s tým ale urobíme? Americká armáda je v pohotovosti. Systém varovania pred asteroidmi riadi seržant Rob Medrano. Kométy a meteority predstavujú najväčšie nebezpečenstvá, s akými sa dnes stretávame. Samozrejme, tieto objekty sa bežne zrážajú zo Zemou, ale doteraz boli vždy veľmi malé. Obávame sa objektov, ktoré by dokázali preniknúť atmosférou planéty a spôsobiť škody. Práve to máme na zreteli, keď po nich pátrame. Mesačne natrafíme asi na 4. Asteroid míňa Mars. Od Zeme ho delí už iba 45 dní. Náš čas sa kráti. Teraz nestačí už len hrozbu odhadať. Treba s ňou niečo urobiť. Máme niekoľko možností. Jednou z nich je vypustiť nukleárnu raketu, ktorá by ho roztrhala na kusy. Ďalšia možnosť spočíva v použití chemických rakiet, ktoré by mohli objekt doslova odstrčiť z cesty. To si však vyžaduje množstvo času na vytvorenie takéhoto projektu a jeho samotnú realizáciu.